Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun. V dnešnom videu sa pozrieme na miniatúrnu solárnu elektráreň Bluety EB70. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Energetická nezávislosť je top témou mnohých domácností. Samozrejme, ale byť energeticky nezávislý je finančne extrémne náročné a ja som si práve preto pripravil zariadenie Bluety EB70, ktoré čiastočne dokáže nahradiť výpadok energie. Je to zariadenie so vstávanou 716 Wh batériou, meničom napätia z jednosmerného na striedavý prúd a monokryštalickými panelmi s výrobou do 200 W. Celé zariadenie, celú elektráreň dokážete poskladať z odbalenej krabice už za 2 minúty a používať. Takže poďme na to, odbalíme si ho. V balení nájdeme užívateľský manuál pre model PV200. Rovnako odolnosť materiálov je na vysokej úrovni, kde textil je absolútne nenasiakavý. Môžete vidieť, krásne stečie, takže je to krásne naimpregnované. Solárny panel je vďaka rozmerom 590x630 mm ľahko premiestniteľný a skladovateľný. Prečo najlepšie podmienky nabíjania zo solárnych panelov? Je tu možnosť nastavenia uhlu naklonenia až do 45 stupňov. Praktické úložné miesto pre káble, ktoré sú dlhé 3 metre. Koncovky s polaritou plus a minus sú štandardy MC4. Nie je problém použiť panely iných značiek. Rozloženie štvordielnych monokryštalických panelov PV200 je veľmi jednoduché a rýchle. Opierky sa po preklopení odklopia, podoprú panely. V rozloženom stave sú tu rozmery 590x2265 mm. V balení nájdeme užívateľský manuál. Ďalej v balení nájdeme rôzne komponenty pre nabíjanie z rôznych zdrojov, napríklad zo siete 230 V pomocou adaptéru, ktorý má sieťový kábel na 230 V s dĺžkou do 2 metrov. Ďalší kábel pre nabíjanie v aute s 12 V koncovkou. A kábel pre nabíjanie zo solárnych panelov s koncovkami MC4. Sú to štandardy, takže sa môže použiť akýkoľvek panel. A jeden praktický suchý zips pre motanie káblov. Zariadenie sa zo siete 230 V nabíja pomocou adaptéru, ktorý je aktívne chladený. Na výstupe má 25,2 V a 8 A, čo sedí so vstupom max 200 W. Znova, ak zariadenie detekuje nabíjanie, automaticky sa zapne. Zapne sa aj chladenie zariadenia. Ak svieti ledka na červeno, zariadenie sa nabíja a môžete vidieť vstupnú hodnotu nabíjania, ktorá je 189 W, čo podľa môjho názoru nie je zlé. Samozrejme je tu odchýlka 11 W, čo je zhruba 5%. Je tu bezdrôtové 15W nabíjanie pre smartfón a madlo pre jednoduchší transport. Počas kempovania mnohí ocenia LED osvetlenie v dvoch úrovniach jasu a SOS signálom. Okruh jednosmerného prúdu. Je možné používať zariadenia
z USB 3 do 100 W, USB typ A, 5 W 3 A, ďalšie dve 12V 10 A konektory a jeden 12V konektor. Okruh striedavého prúdu od 220 do 240 V s maximálnym výstupom 1000 W. Zariadenie má aktívne chladenie, či už pri nabíjaní alebo používaní nad spotrebu 300 W. Nabíjanie v aute cez 12V konektor nie je absolútne žiadny problém. Ak zariadenie detekuje akýkoľvek zdroj energie, začne nabíjať, automaticky sa zapne. Aktuálne sa zaplo aj chladenie a môžete vidieť, nabíjanie je v rozmedzi 105 až 107 W, čo podľa môjho názoru v aute cez 12V konektor nie je vôbec zlé, pretože za 3-4 hodinky si dokážete vyrobiť celkom slušnú porciu energie, ktorú zaskladujete pre kemping alebo akýkoľvek iný úkon na dovolenke. Dnes ráno je krásne slnečno, kde na oblohe je iba minimum mráčkov a pozrieme sa na efektivitu výroby PV200 panelov a EB70 v tejto kombinácii. Dúfam, že na displeji budete vidieť čo najlepšie. Zariadenie znova, ak detekuje výrobu energie, automaticky sa zapne. Zapne sa aj chladenie. Aktuálne môžete vidieť výrobu panelov už 110 W, 154 W, myslím, že veľmi slušné. Toto je zhruba maximum, ktoré táto kombinácia EB70 a PV200 dokážu vyrábať. Nemáme tu absolútne žiadny tieň, takže to sú ideálne podmienky pre výrobu a je to maximum, čo dokážete dostať s týmito panelmi do EB70. Takže je 9 hodín ráno a necháme zariadenie nabíjať zo soláru a uvidíme, za aký čas dokáže naplno nabiť toto zariadenie. A taktiež vyskúšame počas nabíjania zo soláru nabíjať aj iné zariadenia. Pozrieme sa na výrobu zhruba po 20 minútach. Pripravil som si už aj prázdnu Milwaukee batériu. Batéria je úplne prázdna. Pozrieme sa na výrobu. Výroba stále 156 W, že v pohode. No a teraz bude vstup aj výstup zobrazený na displeji, kde zo soláru PV200 nabíjame aktuálne 155 W, 156 W a začali sme nabíjať batériu, ktorá má na výstupe do 60 W. No a keďže nám zariadenie ponúka až 2 výstupy na 230 V, využijeme ich, keďže solár je aktuálne produktívny už takmer na maximum. Vyrába stále 156 W a nabíjanie Milwaukee batérie a kolobežky robí výstup 130 W, takže stále sa dokáže vstávaná batéria EB70 aspoň čiastočne nabíjať zhruba 20 W, čo vôbec nie je zlé. Zhruba po 3 hodinách nabíjania je slniečko už celkom vysoko a objavili sa už aj nejaké tie mračná, takže to nabíjanie už nie je tak efektívne, ale za 3 hodiny sa dokázala batéria na kolobežke nabiť naplno. Taktiež Milwaukee batéria je plne nabitá a zariadenie sa dokázalo zo soláru nabiť na zhruba 20 až 40%. Aktuálna výroba je niekde okolo 50 W a môžete počuť, ako automaticky funguje ventilátor, ak
začne vyrábať viac energie, chladenie sa zapne automaticky. Takže to nabíjanie samozrejme pulzuje, klesá podľa toho, ako sa na oblohe objavujú mračná. Takže to nabíjanie môže trvať v rozsahu 3 a možno aj 10 hodín, záleží od aktuálneho počasia. Ak ťa zaujíma výroba solárnych panelov a nabíjanie EB70 počas zamračeného počasia, aké je aktuálne, tak tá výroba nie je vôbec zlá. Je to zhruba 46 W, čo si myslím, že je ešte celkom schopné na to, že aktuálne je podľa mňa zamračené veľmi. Ďalej vyskúšame rezať oceľ na 750 W flexe. EB70 Flexu zvládla absolútne bez problémov, aj s jemným prítlakom do rezu. Teraz máme plne nabitú batériu, vyskúšame fén nehať pustený na 2. rýchlosti a 1. stupni ohrevu. Batéria je teda takmer úplne prázdna, zariadenie ešte dokáže fungovať, ale berieme to ako konečnú, pretože tie batérie nechcem nejak podvybiť. Samozrejme tu už svietí kontrolka vybité batérie, takže som to vypol. Mohli ste vidieť odber zo siete pri používaní spotrebiču bol takmer po celý čas niekde v priemere okolo 1000 W, čo sedí s tým, čo výrobca uvádza. Samozrejme na záver pri poslednej 20% kapacite batérie ten pokles odberu klesol pomaličky aj k 950 W. Myslím ale, že celkový čas používania je výborný, ten sa šplhal niekde okolo 30 minút pri odbere spotrebiča 1000 W, čo si myslím, že je vynikajúci výsledok na tak malé zariadenie. Tak a máme tu záver recenzie malej fotovoltickej elektrárne pre záhradku, domácnosť, chatku, nabíjanie elektrobicyklu, kolobežky, batérií náradia, rôznych iných zariadení, ktoré potrebujete nabíjať. Samozrejme, toto zariadenie je malé, ľahké, kompaktné, určené aj na transport, čo je super. A taktiež je využiteľné aj v bytovom dome, napríklad na balkóne rozprestrete tie panely a dokážete aspoň akú takú energiu zo slnka zachytiť. Ja som ale využíval aj extrémnym spôsobom. Mohli ste vidieť, vyskúšal som nabíjanie v aute, kde zariadenie dokázalo nabíjať niekde v rozmedzi 100 W. Taktiež na sieti sa dokáže nabíjať plných 200 W. Samozrejme každého ale zaujíma práve to nabíjanie zo solárnych panelov, ktoré sa aktuálne dosahuje nejakých 30 W, ale počasie nepraje, je znova zamračené, takže to nabíjanie aktuálne nie je tak efektívne. Samozrejme v špičke som sa dostal na 166 W ako maximum. A práve teraz si vysvetlíme, prečo som maximálne zo soláru dostal iba spomínaných 160 až 166 W. Je to spôsobené tým, že panely fungujú na 10 A 20 V. Samotné zariadenie na vstupe má obmedzenie 8 A a pracuje v rozsahu 12 až 28 V. To ste mohli vidieť zo zdroja. Sa zariadenie nabíjalo takmer plných 200 W a tu je 25 V a 8 A. Takže to automaticky sedí. Zariadenie teda z týchto panelov dokáže spracovať iba 8 A krát 20 W, čo bolo vidieť na vstupe pri nabíjaní, kde dosahovalo maximum v špičke 160 až 166 W. Takže to je jediným takým obmedzením a ak by ste zohnali panely, ktoré by fungovali na 8 A a 25 W, bolo by to ideálne pre toto zariadenie. Tieto panely sú myslené pre vyššie a
vyššie rady zariadenia značky Bluety, ktoré táto značka ponúka. Ale myslím, že aj v tejto kombinácii je to celkom slušné, pretože súčasne som dokázal nabíjať dve zariadenia, či už kolobežku alebo batériu do náradenia Milwaukee. Takže to je to jediné, čo by som tomuto zariadeniu mohol asi tak vytknúť, že v tejto kombinácii nedokáže nabíjať zo soláru spomínaných 200 W, ale zariadenie ako celok určite odporúčam, je to vynikajúce zariadenie pre nabíjanie a taktiež záložný zdroj bežnej domácnosti. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca so značkou Bluety páčila. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj!